Čaute, ja som Mr. Legač a dnes vám ukážem, aké máme dve nové lega do nášho mesta, takže poďme sa na ne pozrieť. Je to tu. Mám túto obrovskú stavebnicu, butik hotelu. Dostal som to na Vianoce, strašne sa z toho teším a je to nádherné. No, takže k tomuto hotelu, tá krabica je veľmi strašne ťažká, teraz síce nie je až taká ťažká, lebo ja mám vlastne ten hotel už postavený a ináč prajem vám šťastný nový rok a vlastne je to teda Icons, kde je to? No ale je to Icons, proste to asi viete, nie? No, je to Icons, Lego Icons. Tu je 18+, že je to označenie 10297 a má to 3066 dielikov. Ale taká zaujímavosť, vyšlo to v roku 2022 a modulárne budovy, teda je to modulárna budova, no. A modulárne budovy vyšli v roku 2007 a táto vyšla v roku 2022. To znamená, že je to 15. výročie modulárnych budov. Tuto aj píše 15. výročie proste. 15 years modular building collection. 15 rokov modulárnych budov zbierka. No. Butik hotel. To je vlastne taký hotel a má to v sebe 3 izby, ale to vám už poviem v recenzii. A k tomuto hotelu budú asi 3 videá, alebo 4. Prvé bude toto, takže vám to ukážem. Druhé bude recenzia. Tretie bude umiestnenie do mesta a možno niekedy aj 4., ale to vám poviem teraz ohľadne druhého lega. Dobre, ideme na ďalšie. Toto si tu odložím. A ináč ešte má to teda 7 minifigúrok. Tak to si môžete pozrieť. Dobre, a teraz ďalšie. Dostal som Classic ešte. A ja som vlastne Classic už chcel dlhšie, lenže nikdy to nebola hlavná priorita, takže som rád, že som to dostal a môžeme si to ísť odbaliť a pozrieť sa na to. Tak toto tu rozbalíme. A nebudem sa s tým prplať, tak toto potrhám, však aj tak tento obal je potreba. A teda je to od 4 rokov do 99 a označenie je 10696. Má to 498 dielikov. 486 dielikov, tak nejako, hej. Dobre. Trvá to dosť dlho, ja si zoberiem asi nožničku. No, takže máme, odbaliť dám túto a poďme sa na to pozrieť. Takže, otvoríme, normálne takto obal a tu teda rozdelené podľa farieb, čo je dobre, takže máme tu šedé, potom takéto červeno-hnedé, taký odtieň červenej, oranžové, zároveň aj s týmto vyťahovákom. Ja to volám vyťahovák, neviem, ako to volá oficiálne. To je plate, dobre. Zelené dieliky a už len fialové a ako posledné tieto takéto modré. No, takže je to super a z Classicu teda budeme môcť stavať. Je tu k tomu aj návod, ale ja návod používať nebudem, ja si budem robiť sám ako kreativitu. To je tu návod, môžete si robiť takéto veci rôzne. Tu je ešte QR kód do Insiders klubu, ktorý ja aj som v Insiders klube a aj si ho naskenujem. Počkajte. Ale to je len na ten
Jaj, tu sa dá rôzne takéto veci, ale tu vlastne toto z počítača, toto tiež z počítača, toto, fíha, alebo z mobilu. Tak ale to je riadne, to čo? To rúbačí mikrofón? Jaj, nie, to je ten toastovač. To je dobre. Hriankovač, tak? Aha, dobre. No tak to ukazuje, ktoré dielok budem potrebovať, ale tak to nevidím. No, dobre. Ale niektoré sú tu aj takto v návode. No, dobre. Tak ja si to teraz naskenujem. Ja už mám naskenované a takže tieto dieliky asi rozsypem a dám to všetko do tej krabice, nie? Asi hej. Takže idem to otvoriť. Dobre, ja už mám. Ja som teraz staval z toho klasiku a postavil som takýto taxík. To môže jazdiť, teda vpredu môže byť šofér a tuto vzadu bude nejaký ten, koho vozí. Je to pre dvoch auto iba a tu sú vlastne svetlá vpredu a tu vzadu sú tak pipaky, jak by som to nazval, neviem. No, zadné svetlá. Toto sa dá takto zdvihnúť ako kufor, ale ja som to využil tak, že ten cestujúci tu môže takto vystúpiť a nastúpiť. A potom sa to zavre a taxík môže ísť. To by bolo asi všetko. Dajte like, odber, veľmi ma to poteší a čaute.